To nie je tak, že prídete zo školenia a viete marketing. Ak rozmýšľate nad vzdelaním versus najatím agentúry, je dobré, ak sa na to pozriete aj takto. Marketingové vzdelanie firmy často nevedia dotiahnuť na úroveň, akú potrebujú minimálne niekoľko rokov. To sa vám kľudne môže stať a spomaluje to komplexnosť marketingu a všetky jeho odvetvia a trochu je nábehová krivka vzdelávania. Totižto tie firmy nemusia chápať, čo robia celé roky, kým nezískajú dostatočný kontext. Doslova. Často napríklad vidíme, že školením získajú akýsi typ optiky a podľa druhu školenia a tu sa potom nesprávne snažia aplikovať na všetko ohľadom marketingu a predaja. Všetko je značka, musíme toto robiť. Všetko sú lídy, musíme toto robiť. A tak podobne. Takéto nadšenie čerstvého konvertitu, ktorý niečo pochopil. Nemajú toľko skúseností, prehľadu, kontextu, aby to odhalili a preto je to pochopiteľné, ale môže to byť dosť veľký problém. Tým získaním dostatočného kontextu som myslel aj to, že marketing je veľmi košaté odvetvie. To je inzercia, obsah, organika, web, copywriting, produkcia videa, storytelling, B2B, B2C, meta, SEO, LinkedIn, TikTok, web stránky, celý vesmír offline aktivít, grafika, vizuálna identita, stratégia, to proste nekončí. A z našich skúseností nie je úplne možné v malej a strednej firme takúto škálu aktivít pokryť interne. Preto ak ste v situácii, že zvažujete školenia, uvedomte si, aké aktivity vám pokrie a či sú vlastne pre vás potrebné. Či je to to, čo chcete riešiť. A teraz späť, v žiadnom prípade netvrdím, že to nemá hodnotu. Má. Sami ponúkame vzdelávaco-coachingové služby. Ale z praxe vieme, že prevažne to má význam v dvoch hlavných prípadoch. Jeden je, ak firmy potrebujú nejaký marketingový základ, niečo také prierezové, priehľadové, taký základný kontext, alebo ak sa skutočne snažia vybudovať kompetenciu u seba vo firme. A to je vec, ktorú nemá význam brať inak ako dlhodobo. Roky. Ale nie 1, 2, ale tak 5 a viac. Ak nespadáte do týchto dvoch kategórií, ja odporúčam skôr zvážiť agentúru. Napríklad u nás máte paletu odborníkov na oblasti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ktorá vám je k dispozícii okamžite a podľa potreby. Ale ak vo firme vzdelávate 1, 2 ľudí, vybudovanie tých kompetencií v porovnaní s agentúrou časovo aj finančne v nevýhodnejšej pozícii. Čiže správne nástroje na správne úlohy. Neodhovárame od vzdelávania, ale tiež vieme, koľko majú konatelia a manažment času na aplikáciu tých poznatkov. Vieme, že veľa školení ide hore komínom. Totálne dostratená, lebo vyprchá to počiatočné nadchnutie, ten záujem alebo disciplína vnútri spoločnosti a nič to neprinieslo. Čiže veľmi pozorne vyberať, čo školiť, čo zadať externému marketingu. A to je to hlavné odporúčanie. Správne nástroje na správne úlohy. Nech sa vám darí.